ešte chvíľočku poprosím strpenia, než sa pripravia. Takže v čiernom Passate prichádzajú páchatelia, za nimi sa blíži policajné auto, pomalované, ktoré sa ich snaží zablokovať. Je použitá strelačka. Jeden páchateľ sa pokúša o útek, následne je zachytený a po kontrolovaní a bezpečnostnej prehľadke okamžite naložený do auta a eskortovaní. Celý zákrok, pokiaľ sa odohráva za bežnej premávky, policajti dokážu do 5 sekúnd opustiť križovatku a v podstate všimnú si to len ľudia, ktorí sa skutočne nachádzali v tom momente na tom konkrétnom mieste. Druhá ukážka.